Dnes si pripomíname 101. výročie od prijatia jedného z najdôležitejších dokumentov nás, Slovákov. 30. októbra v roku 1918 bola v Turčianskom Svätomartine podpísaná Martinská deklarácia, alebo dokument nazývaný aj Deklaráciou národa slovenského. Táto významná udalosť nenechala chladnú ani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Táto si jej pripomenutie spojila aj s oficiálnou návštevou nášho mesta. Najvyššia ústavná činiteľka krajiny zavítala do Martina o 10. predpoludním a jej prvé kroky smerovali na Martinskú radnicu. Jej príchod si nenechali ujsť desiatky Martinčanov, ktorí ju privítali srdečným potleskom a primátor mesta kyticou kvetov. Pani prezidentka ešte strašne dávno, keď bola pred voľbami, tak slúbila, že jednu z prvých siest zrobí do Martina. Som veľmi rád, že slovo dodržala a aj na tie naše diskusie si spomenula dnes. Vidieť naživo pani prezidentku chceli naozaj mnohí. Výnimku netvorila žiadna veková kategória, a k mnohým z nich sa Zuzana Čaputová zachovala zdvorilo a veľkoryso. Po zvítaní sa s mnohými Martinčanmi bola prezidentka počastovaná a privítaná presne tak, ako sa na vzácnu návštevu patrí, chlebom a soľou. Preto jej čižmičky kúpil a tretiu tú verne ľúbil. Preto jej čižmičky kúpil. Hneď potom sa Zuzana Čaputová odobrala do zasadačky mestského úradu, kde s primátorom Jánom Dankom a ďalšími predstaviteľmi mesta absolvovala niekoľkominútový rozhovor a zaujímali ju mnohé otázky súvisiace so životom v meste. Samozrejme, pani prezidentka diskutovala aj o sociálnych stavoch, diskutovala o ekonomike mesta, o environmentalistike, diskutovali sme aj o turistickom rozvoji mesta. Takže tých tém bolo viacero a naozaj veľmi živo sa zaujímala, ako to všetko zvládame. Zuzana Čaputová mala v Martine bohatý program a ešte predtým, ako sa odobrala na ďalšie zastávky, primátor mesta jej odovzdal kľúč od mesta, teda symbolický dôkaz toho, že prezidentka má v Martine dvere vždy otvorené. Ja vám chcem tento kľúč odovzdať na znak úcty a vďaky za to, že ste prišli do Martina. Kľúč sa dáva významným osobnostiam, aby vždy, kedykoľvek ako chcú toto mesto navštíviť, aby a ich nikto nečaká, aby si mohli symbolicky otvoriť a prísť. Takže to je taký symbolický dar, ktorý sa naozaj dáva len najvýznamnejším osobnostiam. A ja som rád, že jeden z kľúčov sme mohli odovzdať aj pani prezidentke. A budeme veľmi radi, keď ho bude používať a bude navštevovať naše mesto. Po návšteve mestského úradu sa prezidentka spolu s primátorom a ďalšou delegáciou pešo vydali k budove bývalej Tatra banky, kde sa nachádza pamätná tabuľa Martinskej deklarácie. Tam si Zuzana Čaputová položením venca uctila toto významné výročie. Je to nepochybne veľmi dôležitý akt v našej histórii. Bol to jeden z prvých štátotvorných aktov, ktorým sa slovenský národ v podstate rozhodol deklarovať rozviazanie spod uhorskej nadvlády. Bol to akt, ktorý prvý smeroval k vzniku spoločnej Československej republiky, hoci formálne dva dni predtým Československá republika vznikla, takže si myslím, že to je významný bod v slovenských dejinách. Ďalej kroky hlavy štátu smerovali do Jeseniovej lekárskej fakulty. Neobyšla ani simulačné centrum a svojou návštevou poctila aj univerzitnú nemocnicu a tamojšiu detskú jízku či intervenčnú radiológiu. Svoju návštevu završila podvečer na Národnom cintoríne. Tam položila vence k centrálnemu krížu a kyticu k miestu posledného odpočinku prvého predsedu Československej republiky doktora Milana Hodžu. V
viac z programu prezidentky, z jej reakcií, ako aj atmosféry, ktorá jej návštevu v Martine sprevádzala, prinesieme v našej najbližšej aktuálnej téme.